Dobrý deň. Sledujete prvý ostrý pretek mladých holubov oblastného združenia OZHPH Terchová. Pretek bol preložený o jeden deň skôr. Takže vlastne púšťame v sobotu. Sme vo Vyškove, kde je príjemné jesenné počasie, teplota okolo 15 stupňov, bez vetrie, slniečko vyšlo, zúčastnený je štartér, holvy budú vypustené o 7 hodín 30 minút. Dobre, púšťaj. Koľko si ich mal? 3,5 tisíc. Počasie krásne, štart sa vydaril, koše všetko otvorené, takže stretneme sa v cieli. Holuby okamžite opúšťajú miesto štartu smer Olomouc. Myslíš, že je hotové, jo? Neviem. Takže všetko. Dovidenia.